Zdravím vás. Všade okolo nás sú nejaké pravidlá však, či už na ceste, v práci alebo pri športe. Ale zamyslíme sa, aké pravidlá platia pre samotný štát? No, presne na to sa dnes pozrieme. Otvoríme si ten najdôležitejší manuál zo všetkých, Ústavu Slovenskej republiky. Takže, čo to vlastne drží spoločnosť pokope? Čo je to za lepidlo, ktoré nám všetkým umožňuje fungovať ako jedna krajina, ako jeden celok? A odpoveď? No, tým lepidlom je práve ústava. A viete, nie je to len nejaký suchý, nudný právnický text, v skutočnosti je to ten najzákladnejší návod na použitie pre celý národ. Tak poďme na to. Prvá kapitola. Štát ako návod na použitie. Toto je úplné jadro veci. Plán, ktorý bol navrhnutý tak, aby moc štátu a sloboda každého jedného z nás boli, v dokonalej rovnováhe. Dobre, poďme sa ponoriť do základných pravidiel hry. A aby sme naozaj pochopili, prečo sú tieto pravidlá také dôležité, pozrieme sa na jeden príbeh. Je to vlastne taká alegória. Príbeh kráľa Rexa nám totiž ukáže, čo presne sa stane, keď tie základné pravidlá hry jednoducho nefungujú. No a táto otázka, táto vystihuje úplne dokonale. Presne toto bol problém, ktorému čelili poddanie v tom príbehu o kráľovi Rexovi. Viete, on sa snažil tvoriť zákony, ale jeho snaha, skončila sa totálnym chaosom. Takže tuto máme čierne na bielom recept na totálny právny chaos. Každé jedno zlyhanie kráľa Rexa je pre nás vlastne lekciou. Zákony musia byť verejné, nie nejaké tajné, musia byť stabilné, nie chaotické. Zrozumiteľné, nie úplne metúce. A čo je asi to úplne najdôležitejšie, musia platiť pre všetkých rovnako, bez výnimky. A celý tento príbeh o kráľovi Rexovi nás privádza k jednému absolútne kľúčovému pojmu. A tým je právna istota. Predstavte si to ako základný kameň celého právneho štátu. Ide o to, že každý z nás musí mať možnosť vedieť, čo je dovolené a čo je zakázané. Pretože ako inak by sme si mohli plánovať svoje životy. Dobre, takže máme funkčné pravidlá pre štát. Super. Teraz sa môžeme pozrieť na to, čo je v centre toho všetkého. Na to najcennejšie, čo tie pravidlá vlastne chránia. A tým je jednotlivec. Každý z nás. A úplným základom tejto ochrany je právo na dôstojnosť. Právo na život, to sa často označuje za takú vstupnú bránu ku všetkým ostatným právam. A je to celkom logické, nie? Hoci práva nie sú nejak hierarchicky usporádané, je jasné, že bez života nemôžeme uplatňovať žiadne iné slobody. Je to jednoduché. Najprv musíme existovať, aby sme vôbec nejaké práva mali. A tu je to zaujímavé. Štát má pri ochrane života vlastne dvojakú úlohu. Prvá je tzv. Negatívna povinnosť. Znie to zložito, ale v podstate to znamená, že štát a jeho orgány jednoducho nesmú svojvoľne zabíjať. Ale potom je tu aj tá pozitívna povinnosť. A to znamená, že štát musí aktívne konať, aby životy chránil. Perfektným príkladom je prípad Kontrová proti Slovensku z roku 2007. Vtedy Európsky súd pre ľudské práva rozhodol, že štát bohužiaľ zlyhal. Neochránil ženu a jej deti pred domácim násilím, ktoré sa skončilo absolútnou tragédiou. A teraz pozor, lebo sa dostávame k niečomu, čo je naozaj výnimočné. Na rozdiel od mnohých iných práv, ktoré sa dajú za istých okolností obmedziť, tento zákaz mučenia, neľudského alebo ponižujúceho zaobchádzania je absolútny. Naozaj, nepozná žiadne výnimky, žiadne ale. A prečo? No lebo siaha priamo na samotné jadro ľudskej dôstojnosti. A tieto prípady to ukazujú úplne jasne. Neľudské zaobchádzanie, to nie je len nejaké fyzické mučenie, ako si možno mnohí predstavujú. Má to oveľa viac podôb. Môže to byť niečo tak strašné ako nútená sterilizácia rómskych žien, ako v prípade WC proti Slovensku. Alebo to, že polícia poriadne nevyšetruje vlastnú brutalitu. Dokonca aj spôsobovanie novej traumy obetiam na súde alebo psychický nátlak a vyhrážky počas výsluchov, aj to je porušenie ľudskej dôstojnosti. Takže ochrana tela a dôstojnosti, to je absolútny základ. Na tom sa zhodneme. Ale funkčná demokracia, tá si vyžaduje ešte niečo viac. Vyžaduje si silu hlasu. A to sú presne politické práva. Tie nástroje, ktoré dávajú každému z nás možnosť nejako ovplyvňovať, čo sa v tejto krajine deje. SSák sa objal s eštébákom. Len si to predstavte. Tento jeden jediný verš z básne spisovateľa Ľubomíra Feldeka ešte z roku 1992
Odštartoval jeden z najzásadnejších súdnych sporov o slobodu prejavu, aké sme kedy na Slovensku mali. A o čo vlastne išlo? No, ten verš mieril na vtedajšieho ministra kultúry Dušana Slobodníka, ktorý mal, povedzme, problematickú minulosť spojenú s Hlinkovou mládežou. Slobodník sa samozrejme urazil a zažaloval Feldeka za urážku na cti. A čo je zaujímavé, slovenské súdy mu dali za pravdu. Lenže ten príbeh sa tým ani zďaleka neskončil. Celá táto právna bitka sa nakoniec dostala až na Európsky súd pre ľudské práva. A tu sa dostávame k absolútnemu jadru celého sporu. K otázke, ktorú musel Európsky súd rozlúsknuť. Bol ten Feldekov verš skutkové tvrdenie, teda niečo, čo sa dá dokázať ako pravda alebo lož, alebo to bol hodnotiaci úsudok, teda subjektívny názor, ktorý je chránený slobodou prejavu. A verte mi, tento rozdiel, ten je úplne, ale úplne zásadný. No a ako to dopadlo? Sloboda prejavu vyhrala. Súd rozhodol v prospech Feldeka a dôvody boli úplne jasné. Poprvé, jeho výrok bol hodnotiaci úsudok, nie nejaké skutkové tvrdenie. Po druhé, a toto je kľúčové, verejné osoby a špeciálne politici jednoducho musia zniesť oveľa vyššiu mieru kritiky ako my ostatní. A po tretie, v kontexte vtedy rodiacej sa slovenskej demokracie bola otvorená a áno, aj ostrá debata o minulosti politikov absolútne nevyhnutná. Mať práva na papieri je super vec, však? Ale úprimne, sú nám celkom na nič, ak neexistuje spôsob, ako sa ich domôcť, ako ich reálne vymôcť. A presne preto tu máme ďalší pilier, právo na spravodlivý súdny proces. A začnime hneď tým najzákladnejším. Prezumpcia neviny. Toto je jeden z najstarších a najdôležitejších princípov spravodlivosti vôbec. Čo to znamená v praxi? Je to jednoduché. Štát musí dokázať vinu. Vždy. Nikto, ale naozaj nikto, nikdy nemusí dokazovať svoju vlastnú nevinu. Pretože spravodlivý proces to nie je len nejaká formalita, nejaké divadlo. Skladá sa z veľmi konkrétnych záruk. Potrebujeme nezávislý a nestranný súd. Potom tu máme tzv. Rovnosť zbraní. Obe strany, prokurátor aj obhajoba, musia mať rovnakú šancu predložiť svoj prípad. Samozrejmosťou je právo na obhajobu. A kľúčové je aj to, aby sa pojednávania konali verejne a aby celý proces netrval nekonečne dlho. Spravodlivosť nemá byť iba vykonaná, ale musí sa aj zdať, že je vykonaná. Táto slávna veta to vystihuje úplne dokonale. Viete, nestačí, aby bol sudca vnútorne naozaj nestranný. On tak musí aj pôsobiť navonok. Pretože už len samotné zdanie zaujatosti, len podozrenie, môže totálne podkopať dôveru ľudí v celý justičný systém. Tak, prešli sme si toho celkom dosť. Od pravidiel pre fungovanie štátu až po základné práva jednotlivca. Ale je tu ešte jedna vec, ktorú je nesmierne dôležité si uvedomiť. Ústava to nie je len nejaký zaprášený historický dokument, ktorý je zamknutý niekde v archíve. Všetky tieto princípy, všetky tie práva a pravidlá, o ktorých sme dnes hovorili, oni nie sú vytesané do kameňa. Sú živou súčasťou našej spoločnosti. Neustále sa o nich diskutuje, súdy ich interpretujú, obhajujú sa v súdnych sieňach, ale aj vo verejnom živote. Je to vlastne taký nekončiaci dialog, ktorý si vyžaduje aktívnu účasť nás všetkých. A úplne na záver si položme jednu otázku. Ak je ústava tým základným manuálom, tými pravidlami hry pre štát, kto sú potom tí rozhodcovia? Kto vlastne dohliada na to, aby sa tie pravidlá naozaj dodržiavali? Sú to len súdy? Alebo sú to aj médiá? Alebo sme to v konečnom dôsledku my, všetci, každý jeden občan?